Zdravíme všetkých u nového videa. V dnešnom videu zase ideme zahrať Mini-Cities, ako... Dobre, mal som možno na jeden rok prestávku, ale to si nikto nevšimne. Takže, hej, sme ďalej v LOL City. LOL vlastne som... Pozerám, že si prerobil tú cestu dementnú štátu. Hej, trošku som to tu prerobil, tak predtým bola taká cestička, no teraz to už není. No. Čo? No. Takže, bohatstvo. No ja som tak tiež trošku zamakal, som to postavil, no poď sa pozrieť. Ktorý zamakal na tom, aj keby to mal byť fruity, ale to je jedno. Pridal som na ofisku a konečne tie obchody idú samé. Wow! A dva To je top. baráky ja stám. Nice. Pekné. Ale ty to aspoň máš pekné nejako, ja, že to nám vyzerá. Aspoň, že? No. Trošku som developoval, tak máme trošku prejdené veci. Tu máme dve elektrárny, tu máme, ja si to musím prepamätať, lebo ja som tu nebol strašne dlho. No už by si aj ty mohol založiť tú, ale ne. Čo? No tu je Ofisku, no nemám na to dosť prachov. No, to sú financie. No, mám málo peniažkov, to je problém. Potrebujeme viacej shopíkov. Idem ako ty teraz developovať. Potrebujeme viacej shopákov. Pribudlo tak asi milión updateov. Prídem, že iba jeden, ale okej. Odtedy pribudli kolanice, tie európske budovy, potom pribudli tie nové dekorácie, autobusy, lietadlá. Jo, toho pribudlo celkom dosť. A zvyka pribudlo dosť, tak mi sa nejde oddialiť. Top. Joň? Starbucks 900, ty kokos, to je draho. Nie, to nechcem spraviť. Nechcem. Už sa teším na to ofisku ináč. A to si chvíľku ešte budem musieť pošetriť. Ja to začal prosperujem úplne v pohodičke. Dobre, toto na... No, už ma zlí, toto netočí tú hru. No. Sa už zabudla táto hra. Bola stratená. Sa hrajú tie Glory Garden, to ich nebaví. Na to ešte prestal baviť. Mám tam trošku vecičok, trošičku. Nie, to nechcem. No, ja som to vlastne neprehrábal, že nemám nič. Ako ty tam tú cestu. Ticho buď, ja som to tam trošku zbortil. Kokos! Ja viem, ja tu postavať školu. No. Takže... Ja nestíham míňať tie peniaze, to je dobré. Ty si nešťastný z toho, čo? To je dobré práve, že hovorí. No. Že odkedy ako postavíš dva obchody a budeš mať ofisku, tak už by si mal dobre zarábať. No. A keď im postavíš školu, tak oni budú viac šťastní a budú ti viac sálovať. No a čo? Nemám ani na ňu. Máš, ona stojí 2000 niečo. Ona máš ho hneď od začiatku. Nemáš od začiatku. Či toto? Zvlášť European Shop, to mi nepríde, že to je European Shop, ale okej. Vyzerá sa ako moderný Lidl. So 4 poschodiami. No neviem, či bolo dobre stavať tú školu pri majne skál a vedľa fabriky, ale... To je v pohode. Si si istý? To je úplne v pohodičke. Nikto nič. Tak sem tam to zrakujú. Padne na nikoho nejaká tyčka, to je v pohode. Jo, 4200. 600. Kokos. Postaví sa nám konečne ofiska a pamätám si, že ofisky sa proste strašne dlho zapínajú, nie? Tak náhodou. No už to fixli. No, konečne. Konečne to nebudem čakať 5 rokov. Development. Nedostatok ľudí, no jasné, ty kokos, no client. Manage. Jo, ja mám iba 2. Kurník, select task, export. Ty vole, viac zarábam mám. Export to this. Client is full. This. Select task, export to this. Client is full. Ako to potrebuje? Not enjoyable workers. Hej, všimol som sa. No, ty sa poď sem pozrieť, čo som tak sa stalo za ten čas, čo si tu nebol. Poďom. Sekundičku, tak. Dobre, ideme sa k tebe pozrieť. Yes.
to vypadá dobře. No, Tu máš 2 ofisky. Hej, a tento zem je ta škola a... No, Číňák. Kokos. No, jdeme domů. Dobre, tým pádem. skrývá Teraz. cesta tam hlavne. Ale z toho nemôžem. Toto už by mal fungovat. Dobre, not enough workers. Dobre, máme dosť dreva. Jo, ale všade treba bliky, no super. Ty nemáš brikáreň? Nie, ale mám, no nemám. Si robíš srandu. Ty kokos, taxi. Residential income 45, last ty commercial income. Z barákov zarábám 108. Lebo som postavil tú školu. Ja zarábam 405. Do špíkov, dobre, tým pádem, kde je škola? Chcem školu. Tu. Dobre, elementárka. No, čo som to chcel? Neviem, čo som chcel, ale niečo som chcel. Čo to bolo, nikto nevie. Komu, jak tie autička idú? Ešte idú tak. Aha, ja viem, prečo mi tu nejazdí autička. No, to AI trafik. No to ešte jednu stromovú farmičku a jednu kamennú farmu. Dobre, tak ja tých stromových farm môžem postaviť že ešte ďalšie 2. Prečo? Lebo oni sa postavia instantne. No a koľko teraz zarábaš z barákov, keď máš tú školu? 66, 40. No vidíš, ako To sa strašne zvýšilo. No. Dobra. Strašne. Jak stávame ďalší? Shotgun house. Shotgun? What? Čo? Tak volá ten barák. Shotgun. Shotgun house. Dobre, ja si... Dobre, tu treba už sklo, dobre, na to nemám. A to nemám. Poď sa pozrieť tu na novú ulicu. Nedostatok vody, Torici. No nemá vodu, no. Nemá vodu. Chceš sa ísť tak pozrieť na novú ulicu? Sa to nejak prirobila ti voj. Nie, len to nejak fixne moju vodičku, lebo proste vodička je potrebná. To by nechcel vodu. Aha. Čo máme? Automation. Okay. Ahoj. Ale tak sa robí nová ulica. Wow. Nemáš Čo je to? Čo? Máš tu prázdno. No robí sa na to, musíš vyčkať. A máš aspoň... Robíš si aspoň lampy? Lampy. Lampiony. Street lamps. Si pamätám, raz som nastakoval tých street lampy. A to bolo v jednotke. Hej, to bolo v jednotke, ale kamo, to som ich tam nastakoval tak 5000 do seba. To nešlo vybrať. To nedalo zbúrať. Ty kokos, to je budou 220. 242 ľudí už mám. Čo tomu chýba? Kamene. Neviem, ale už má... Počkaj, už mám 306. Nice. Ale teraz tu stojíš barák a budeš zase predo mnou. Tak, drevo. Ja tu mám miliardu týchto blbostí. No už to nebude vychádzať na nás. Staré baráky asi zdrpíme, lebo tie proste žerú. Čo žerú? Moc miesta. No asi zase ty len. Není to problém s ľuďmi, okej? Populujeme. Čo? Zvyšujeme populáciu. No ty tak to budeš potrebať toľko dreva, že kam máš ste už šibne. To je jedno. Ty čo, keď chceš, tam máš toľko miesta, tak tam búraš staré baráky. Vždy prázdne ulice na druhých stranách. Ideme shopiky asi. Ďalšie, lebo nemáme dosť peniažkov. Dobre, ideme postaviť ofisku, lebo prečo nie? Vieš čo, ja idem postaviť brikáreň. Ja už mám tak dlho. Preto ty nemáš tam Starbucks. Ty máš briky. No a ja už mám konečne briky. Nice, ja som ich mal tak 100 rokov dozadu, ale okej. 100 rokov? Vieš, ich mám strašne dlho. Mám strašne veľa rezidentov. Tak, mám. 211 unemployed. Kokos. Ty kokos. Čo tu kokosuješ? Dobre, ideme
Môžeme postaviť jednu fisku. Ježiš, ja tam rád Express. A ja už mám brikovú building. Nice. Čo mi koliduje? Čo to skoliduje? No, dobre. Konečne môžeme využiť tie briky. Jupi, postaví sa to konečne. Tak, konečne budú tie veci pracovať, budeme mať hodne peniažkov, to tak vyzerá. No a idem postaviť Starbucks. Kokos, 810. Kde je Starbucks? 55. No, 45 presne na toto. No, to je všetko, čo som chcel na dnešnom videu urobiť, tým pádom vidíme sa na budúce.